Čaute ľudia, vítam vás pri mojom prvom videu na tomto kanáli. Dnes to bude Bed Wars na Hypixely, nechcem ďalej zdržiavať, tak poďme na to. Tak prvá hra nám začala, hráme za zeleného, takže suseda máme tam modrých a tam žltých. Pôjdeme asi na žltých, keďže tam im ideme zozadu. Ideme si kúpiť teraz bloky a môžeme sa začať stavať. Neraz tam diagonál, bude to dosť ťažké, ešte ako rovno, ale tak dá sa to. Pozerám, že žltý ma už čaká s radosťou a otvorenou náručou, tak sa vystávame hore. Ale nemám na to dosť blokov, ale stačí mi prísť na ich ostrov a zničiť posteľ. Dobre, zničil som im posteľ. Kúpime si kamenný meč a môžeme ísť zabiť žltých. A teraz by nebolo zlé ísť na modrých. A tak teraz sa už vracia. Ale predpokladám, že mi bude treba sekeru, alebo krompač, alebo obidve. Modrí odídu, to je celkom dobrý nápad. Prepadnúť ich. Modrí teraz idú na základňu, na bejsku, čiže teraz bude asi najlepšie zabiť všetkých žltých. No a jeden žltý je tu. Ja ho pozývam do boja. Dostáva veľký damage. Jeden dole, druhý dole. Takto žltí zomreli. Super, mám veľa železa. Teraz môžeme zaútočiť na modrých. A dopadne to dobre. Lebo to som ja, to dopadne vždy dobre. Kúpim. A môžeme ísť na modrých. Skúsim sa nejako priblížiť. Modrý je na bejske. To znamená, ukáž obranu. No, nebude treba TNTčko. Fireball mi stačí. Teraz prišiel druhý. A tu mám teammate hore, takže shiftovať asi nemusím. Sú tam obidvaja. Ale to by sme mohli dať. Nechcem dať suroviny. Takže to ešte skočím na bejsku. No poď. Ja som už jedných dal. Teba sa nebojím. Ale keď dostaneš kombo a ty mi ani damage nedáš. Teraz by bolo možno optimálne tam ísť. Cieľ je iba zničiť posteľ, to je všetko. Ten silnejší hráč je mŕtvý, super. Ešte jeden. Ja dostanem tým dokazí. Ja idem zabiť toho druhého modrého. Super, modrý tým je mŕtvý. Asi môžeme pokračovať rovno na červených, ktorí nič netušia. Ale máme dobré suroviny. To znamená super. Si železné brnko. Kúpime si firebally, dokúpime bloky, rebríky a za 2 emeraldy čo si môžeme kúpiť. Áno, invisibility. Dobre, toto odložím zvyšok, čo mi netreba. A asi sa môžem začať stavať za červenými. To nikto nevidel. Dobre, ale červení sú mŕtvi, ako pozerám, čiže to už nemusíme riešiť. Len si teraz kúpim veci, čo som mal a môžeme ísť na asi ďalej, čiže Tyrkisových na aqua. Tak poďme na aqua. Pozerám, že bieli sú na ostrove. Bieli aqua sú už mŕtvi, čiže môžeme ísť na bielých. To by mohlo dopadnúť dobre. Pozerám, že bieli nemajú veľmi dobrú obranu a môžeme ísť na bielých. Dobre, najviac riziková časť je za nami. Dúfam, že ma nezbadali.
Obidva sú preč, to je môj čas. Tak toto vieme vybaviť. Jeden. A utekajú. Super. Už idú späť. Tak si ich počkáme. Dúfam, že netušia nič. Mám dobré vybavenie. Môžem si kúpiť ďalšiu fireball a zlaté jablko. Pripraviť sa na bitku. Dobre, môžeme ísť tam. Posteň mám. To je super. Keď o mne nevedia, tak ich zabijem veľmi jednoducho. Jeden biely dole, druhý biely kombo a je mŕtvy. Už zomri. Tak, kúpime si aj sharpness, kúpime si tak. Ďalší diamant, ale to nevadí. Máme toho veľa. No super, máme ďalší diamant na Protection 2. Už ostávajú iba sivy. Oni majú dobré vybavenie. Takže to zoberiem cez stred a tam sa potrebujeme vyzbrojiť. Máme celkom dobré vybavenie, ale stále môže byť lepšie. Poďme zobrať emeraldy, koľko mi ich bude treba, neviem. Oni ničia cestu. Neničia cestu, ale jeden CV, to je zelený, dobre, super, to je môj teammate. Pozeral som, že tam majú endstone, čiže sú celkom dobre vybavení. Mohol by som ho dať. Bodlo by to. Tak idem na neho, vyzerá, že sa bojí. Takto. Máme TNTčko. To využijeme. Dobre. Diamantový armor ti nepomôže, chlapče. Ja som na teba príliš dobrý. Máme početnú výhodu v takomto prípade. Iba ho treba zabiť. Ale to bolo tesné. 8 zlata tomu nedarujem. A to si kúpim takto. A CV sú v podstate, CV je jeden posledný, ktorého mi treba zabiť. Idem to rýchlo spraviť, aby sme vyhrali hru. Nedostal by som žiaden damage, ale lepšie je 0 ako 0,5, čo sa týka dostávania damage. Mám horšiu výbavu, ale on by nemusel mať taký protection ako ja. Asi ani nemá. Takže môžeme ho pušnúť. Ja si myslím, že keď ho prekvapím, tak ho zabijem veľmi jednoducho. Mám dobrú výbavu, firebally. To nevadí. Tam si dám jedno zlaté jablko. Dobre. Keď je na ostrove, tak by som ho mal dostatočne prekvapiť. Keď nezomrem teda, čiže poďme na istotu. Skážeme si tým cestu. Vlastne som zničil, to je základ. Teraz už nemá čo. Ajajaj. Dúfam, že teammate je na baseske. Yes. Tak, druhá hra nám začala. Vyzerá to, že som sám v týme. Kde som? Áno, som sám v týme. Som ružový. Tak, som zvedavý, ako to dopadne. Dúfam, že ma hneď nepúštnú, aby som hneď nezomrel. Musím sa na to keď tak pripraviť. Ten tečko bol mysli. Už asi pušujú. Áno, už pušujú. Tak, môžem aj ja pušnúť. Dúfam, že susedia nespraví hľadí ako ja. Dobre, som tu.
Oni majú 2 návštevníkov, čiže to je super. Skoro som to klačol, ale tak mám prvý kill, to je super. Ale Sivý... Sivý spadal do diery. To je super, to sa mi páči. Pozor na Sivého. Asi má fireball, neviem, bojím sa toho. Super, zase spadlo. To je výborné. To je znak toho, že to sú proste Siví. Hop. Dobre, 2 na 1. Ale tak... Asi to nespravíme cez fireball, ale cez TNTčko. Oni si teraz dosť našetriť a bude to dobré. Zlaté jablko. Kamenný meč a zabijem ich. Rozmýšľam, že obrana bude lepšia. Rýchlo zjesť. Nech nezomrem. Super, jeden Stevie zomrel. Tu na nepreskočí. Super, on dostal väčší damage. Už uteká, to je dobré, to je dobré. Boja sama. Teraz si kúpim meč. Dokúpim bloky, rebríky, ešte by sa hodilo jedno zlaté jablko. A môžeme ísť na nich. Pozerám, že niekto tu je, neviem kto. Nepáči sa mi to. Aha, Sivý. Aha, zase zomrel. Dobre, Sivých by som teraz mohol dať. Keď sa rozdelia, tak ich viem zabiť. Keď nie, tak keď ostanú pokope, tak asi tak ľahko nie. Dúfam, že neutečie tak rýchlo, ako môžu. Neutečia. Yes, kamenný meč. Ďaká. Nemám bloky, ale to nevadí. Stačí zničiť posteľ. A bude dobre. To som nespravil ja. To je ten problém. To som nespravil ja. Za to nemôžem. Ja to za to fakt nemôžem. Tam to je chyba Minecraftu. Poďme rýchlo na Sivých. Kým ich otravuje červený. Pozerám, že Siví sa sústredia obidvaja na ten jeden. Na jedného červeného. Ale červení nie sú sami. Jaj. Kebyže mi pomôže skôr, tak už dávno máme Sivých dole. Toto nedám. Tak poďme sem, môžeme ich skúsiť chytiť. Dobre, toto nie, to je beda. To je až príliš. Môžeme to spraviť takto. Super. Dobre. Poďme dokúpiť veci a môžeme na nich zaútočiť. Veľa rebríkov som kúpil. To nevadí. A jeden fireball sa zíde vždy. Potom budem mať poriadny základ. Ja si myslím, že môžem zaútočiť v pohode a dopadne to dobre. Keď sú rozdelení, tak ich viem zabiť v pohode. Teraz mám výhodu. Poďme, dobre. Posteľ som im zničil. Pre mňa misia úspešná, červených snáď už zabije. Lebo som sám. Ale to nevadí. Môžeme si... Tak. Obranu mám. Armor mám. No, poďme zabiť tých Sivých. Keď zabijem Sivých, tak mám 2 zdroje železa, čiže už toho bude veľa.
že jeden si vyjde na návštevu ku mne, tak mu to prekazíme. Zomrel? Nezomrel. Mohol by som ho chytiť, ale tak nechytím ho zozadu, ale spredu áno. Čaupa. Vidíme sa na budúce, ide druhý, čiže si rýchlo kúpime zlaté jablko. No poď. Aj ty sa bojíš. Čaupa. Ja už nemám posteľ, čiže... Alebo biely môže byť dobrý cieľ. Bielí sú veľmi silní. Videl som diamantový armor. Ale netreba to držať na smrť, ja som... Takže na červených si opatrnejšie pôjdem, mám dosť dobre. Mám to vystalo. Bol by asi rýchlejšie predstavať sa tam, ale tak je rýsť. Alebo som ja sa poznám. Dobre, pozerám, niekto bojuje s červeným. Dobre, to nevadí. Diamanty môžeme dať. Nehovor, že prejdem bez... oni nemajú posteľ. Dobre, to som si neuvedomil. Kúpime si Sharpness na modrých, na zelených. Ja som zelený, ja som ružový. Dobre, môžeme ísť na zelených. To by mohlo výjsť. A ružový, ja už mám pocit, že na bezku prakticky nemusím ísť. Dobre, a bieli budú problém. Ale také nie sú prehľady, tak mal by som to prežiť. Môžeme ísť na zelených. Oni majú vodu. Ale bieli teraz nebudú na bejske. To bude dobre, keď nezomru. Tak môžeme ísť na bejsku našu, predstaviť sa ku bielým a zabiť ich. No super. Dúfam, že sám. Nie sám. Nechcem zomrieť na full damage, trošku som to nedomyslel. Na skôr rebrík nepoložím, čiže to bude lepšie takto. Tak. Poďme na našu bejsku. Ružová a červená, to je skoro to isté. Takže držíme stolu. Takto. Dobre, prestávam sa na istotu. Oni pôjdu na moju bejsku, predpokladám. On ma špehuje. Švíňucha. Dobre. Bojí sa ma. Aj tak sa ma bojí. Vieš, že je lepšie, bojí sa ma. To spravím ja. To ma nezabije. Super, zabil som obidvoch. Ani som si nevšimol, že to sú obidvaja. Ale moje stavby ma dohnali k smrti. Čiže dobrá hra. Skoro som vyhral obidve hry. Za mňa super. Tak ďakujem, že ste sledovali až do konca. Čaute.